poznáš odpoveď na týchto 5 otázok, pravdepodobne sa UGC už venuješ. Ak nie, na konci tohto videa si povieš, dobre, idem do toho. Čo potrebujem na začiatok? Telefón, mikrofón, stojan, to je všetko. Ak čakáš, kým si kúpiš lepšiu techniku, odkladáš začiatok. Začni teraz, kvalita príde praxou, nie nákupom. Potrebujem firmu? Nie, môžeš začať na zmluvu o dielo. Problém nie je byrokracia, problém je získať prvú spoluprácu. Ako nájdem značky, platformy, agentúry, oslovenia alebo byť oslovený? Áno, aj to existuje, ale nezačína sa tam. Najprv potrebuješ vedieť robiť dobré videá. Toto je jedna z mojich obľúbených. Čo si dám do portfólia, keď nemám spolupráce? UGC je jediné povolanie, kde môžeš začať od nuly. Zober produkty, ktoré máš doma. Natoč videá. To je tvoje prvé portfólio. A kedy začneš zarábať? Záleží, ako rýchlo prestaneš improvizovať. Ak robíš veci správne, môžeš zarábať do pár týždňov. Nie je to o šťastí, je to o systéme. Ak si mala týchto 5 otázok, teraz máš 0 výhovoriek. Ulož si toto video a ak chceš viac reálnych tipov o UGC, sleduj ma.